nebezpečná. Chýbali naši hráči pred Soldom. Ullmann. Výborný zákrok Ivana Majeského, ale v zápätí mu Ullmann vykopol z rúk hokejku a prehrávame 0-1. Marcel Miller skóruje. 25. minúta stretnutia, v ktorom prehrávame 0-1. Smolný moment naozaj v tej situácii, keď Ivan Majeský vypichol puk, ale v zápäti prišiel o hokejku, tým bol vlastne vypojený z hry a Nemci sa aj takýmto spôsobom dostali do prečíslenia. Miller skóruje prvýkrát na týchto majstrovstvách sveta. Boli sme tuto veľmi blízko tomu, aby sme dostali ten puk von a vlastne tam nastala tá zrada. Bohužiaľ, ukazuje sa nám obrazok, o ktorom sme v podstate rozprávali, že my budeme Nemcov tlačiť, krútiť, vytvárať si šance a oni budú